Ďakujem, príjemné nedeľné doobedie všetkým prajem. Takže volám sa Stanka a rada sa s vami podelím o moje osobné svedectvo, ako som stretla Boha. Do svojich 20 rokov som o Bohu vedela iba toľko, koľko sa dalo o ňom vedieť v kostole na dedine. Ale naozaj som mala vnútornú túžbu vo svojom vnútri Boha spoznať viacej a páčiť sa mu. Preto som robila rôzne také veci, také navyššie veci. Čítala som si rôzne príbehy svetcov. Do rôznych spolkov som sa zapojila. Pamätám si už iba rytierstvo nepoškvrnené. To mi tak najviac utkvelo v mysli. A jedna vec mi z toho celého zišla. Nadobudla som taký pocit, že utrpenie je súčasťou kresťanského života, že toto Bohu prinesie slávu a toto sa Bohu páči. A pokračovala som v hľadaní Boha, chodila som veľa do kostola, od 15 rokov som robila kostolníčku a takéto veci. A jednu vec mi to prinieslo, ktorú viem s odstupom času povedať, že prestala som dobre spávať, mávala som zlé sny a mala som také až hororové sny. Ja som sa bála ísť spať, pretože sa mi snívalo o vojnách, o tragédiách. Strašne som sa bála smrti. Preto som robila všetko preto, čo mi povedali v kostole. Keď mi povedali, že keď budem mať 9 prvých piatkov, pôjdem určite do neba, ja som mala 12, pre istotu. Ale poviem vám, že vnútornú istotu toho, že pôjdem do neba, som nikdy nemala. A potom som videla vo svojom okolí jednu vec, že moji rovesníci, aj starší ľudia, všetko brali s Bohom tak ľahko vážne. Moja mama mi dokonca povedala, aj keď bola kostolnička, že ona na nebo a peklo ani neverí. Môj otec mi povedal, že spoliehať sa na Boha, že to je najväčšia kravina, ako kedy počul, že čo neurobíš sám, nemáš. A videla som teda, že moc ľudia ako nehľadajú Boha. Moje kamarátky, chodili sme na cirkevné gymnázium, oni mali 1-2 hriechy. Ja som mala skoro všetky, pre istotu. Aj keď som nevedela, čo znamenajú. A keď som sa ich spýtala, že a čo tento hriech, ten nemáš? A ona, že nehovor mi viacej, lebo budem mať viacej. A mne to prišlo taká urážka Boha, že to je sila. Ale videla som, že oni sa majú v pohode. Sú šťastní, radostní, môžu spať. Kdežto mňa stále prenasledoval ten pocit, že čo bude po smrti. Stále som nevedela, že čo so mňou bude. Nevedel mi na to ani pán farár, ktorý bol náš domáci priateľ, odpovedať. A potom, ako som dospievala, išli sme na vysokú školu do Bratislavy, tak už som sa prestala tomu venovať, lebo som si povedala, že nič mi to neprinieslo, tak som to nechala tak. Boha som prestala hľadať a zaoberala som sa iba tým, že ako lepšie študovať a teda. A chodili sme do Bratislavy už spolu s terajším manželom, vtedy priateľom a videla som, že jeho ten študentský život tak riadne zobral, bol bez kontroly, bez rodičov. A bol také búrlivé obdobie mal, tak a ja som sa o ňoho vážne bála, že aby si niečo akože nespravil. A zasa som sa začala Bohu tak úprimne modliť, že Pane, prosím ťa, že nech to začne s tebou brať nejako vážne. A ono, akože Boh odpovedal na moju modlitbu len inak, než som si predpokladala, pretože on začal chodiť do zboru. A ja som prišla raz za ním na intrak a pozerám, že on má Bibliu na poličke. A pýtam sa ho, že či je ako kompletný, že na čo to má, hej? A on tým povedal, že poznal jedného svojho spolužiaka, že sa veľmi zmenil, že bol veľmi agresívny a že teraz je pokojný a že chodí do zboru a že sa tam išiel pozrieť a že sa mu tam strašne páči, lebo pastor má pekné auto. A že no, do toho sa zasa on namotal, ja to musím ísť pozrieť. Tak som ho išla pozrieť, že kde sa namotal a myslím si, že pri prvej bohoslúžbe, Aďu si to určite pamätá, som na ňo naštvatá vybehla, že či mi chce povedať, že 20 rokov som žila v nejakom klamstve. Že tá jediná všeobecná a správna cirkev, ktorá je podľa neho blúd. Bola som dosť nahnevaná, ale my máme veľmi múdreho pastora a pastor sa so mňou nevadil. Povedal mi iba jednu vec, že nemusíš mi veriť. Hovorím, to je dobre. A že či sa môže so mňou zhodnúť, či sa viem s ním zhodnúť na tom, že Biblia je pravda. Hovorím, OK, to sa viem zhodnúť. Takže ju mám čítať a bodka. Že dobre. A potom som ešte jednu veľmi dobrú radu ďalšiu vypočula, že keď si idem čítať Bibliu, mám sa pomodliť k Bohu, ktorý ju napísal, že nech sa ma osobne dotkne cez svoje slovo. A tak som aj urobila. Hneď náš sledujúci víkend, keď som prišla domov, zavrela som sa do izby a naozaj úprimne som to Bohu povedala, že ja som ochotná uznať, že som sa 20 rokov točila v kruhu, aj keď som ho hľadala úprimne.
Aj keď som sa modlila pred obecným úradom na kolenách, neviem prečo tam, ale proste, že som ochotná uznať, že som není proste na dobrej ceste, pokiaľ on sám osobne, ale sám mi musí zdať spoznať. Mne otec vždycky vtlkal jednu vec do hlavy, že nenechaj si navulikať blbosti do hlavy od ľudí. Tak som si povedala, že ja sa nenechám vyviesť z miery ľudským názorom. Som sa zavrela do tej izby a hovorím teda, že som ochotná uznať, že som sa mýlila, ale Boh sa mi musí dať spoznať. Jednu vec som vedela, že Biblia je Božie slovo a že Boh sa ma dokáže cez Božie slovo dotknúť. A takže som zobrala Bibliu, hneď prvé evanjelium, čo tam je, Matúšové evanjelium a začala som čítať. Budem čítať dovtedy, dokedy sa ma Boh nedotkne. A už v nejakých prvých kapitolách 7-8, myslím, že to je jeden verš, ktorý vraví, že strom poznáš podľa ovocia. Že dobrý strom nemôže rodiť zlé ovocie a zlý strom nemôže rodiť dobré ovocie. A mňa sa ten verš tak dotkol. Nikdy v živote som to nezažila, ako keď vám niekto zažne v hlave. Ako keď do tmy vám príde svetlo. A presne ja som pochopila na tomto verši, že moja podstata bola zlá. Že ja potrebujem Bohu pristúpiť inak. A odozdala som vtedy Bohu svoje srdce v izbe, ale do zboru som až tak veľmi nechcela chodiť. Chcela som proste chodiť stále do kostola, ale musela som s ním chodiť, aby som vedela, že kam chodí. Proste musela som s ním chodiť, lebo som teda chcela s ním chodiť. A tak som chodila a povedala som si, že ja si to budem všetko overovať Bibliou. A na počudovanie ono to všetko sedelo. A ja som bola veľmi prekvapená, že mnohé pravdy som sa v živote nikdy nedozvedela. Proste nikdy mi to nikto nepovedal v kostole a veľmi všetko do seba zapadalo. A hneď nejaké následujúce časti prišiel pastor Jardo, ktorý hovoril o víťazstve, o živote vo víťazstve a hovoril o tom, veľmi také autorite hovoril. A ja som si presne povedala v srdci, že toto chcem. Že ja nechcem žiť ten porazenecký, neúspešný život, ktorý proste je vykreslený tým, že utrpenie je súčasťou ľudského života a kresťana obzvlášť. Kto chce taký život? A vtedy proste som si povedala, že ja sa dám aj pokrstiť a vtedy som sa naplno odovzdala Bohu. A prijala som Ježiša do svojho srdca. Napríklad, hneď ako som sa obrátila, prvé, čo odišlo z mojich úst, bolo hovorenie mena Božieho nadarmo. Bol to pre mňa brutálny zázrak, pretože dovtedy som sa toho nevedela nejako zbaviť, aj keď som mala túžbu mať aspoň o jeden hriech menej. Ale vtedy to prišlo ako takto. Po 3 dňoch som si to uvedomila, že ja už to nepoužívam. To bola taká automatika, určite to poznáte. A pre mňa to bol obrovský zázrak a ja vám chcem toľko tým povedať, týmto svedectvom, že Boh je naozaj osobne poznateľný. Že každý, kto na neho zavolá, že je vypočutý. Že Boh nie je niekde skovaný a nečaká, kým vás, že niečo spravíte zle a potom vyleze na vás kríku a búchne vás, že to máš za to. Ale proste naozaj, keď budete úprimne hľadať Boha, aby sa vám dal spoznať, on sa vám dá spoznať. A ďakujem vám za vypočutie. Ďakujem pekne. Tak